Extrémne počasie vo svete 5. a 6. decembra. Veľká Británia. Severné Anglicko zasiahlo nebezpečné počasie pred búrkou Dara. Bolo hlásených množstvo záplav, silný vietor a dokonca aj tornádo. Írsko. Búrka Darach priniesla vietor s rýchlosťou 141 km za hodinu. Bez prúdu ostalo asi 395 000 domácností a firiem. USA. Zemetrasenie o sile 7 stupňov zasiahlo pobrežie Severnej Kalifornie. Líbia. Hlavné mesto Tripolis čelí záplavám v dôsledku silných dažďov. Indonézia. Silný dážď na hore Merapi spôsobil vyliatie riek a následné záplavy. Haiti. Silné dažde spôsobili v Cap Haitien záplavy, ktoré postihli viac ako 100 000 obyvateľov a boli hlásené aj straty na životoch. Brazília. Búrka priniesla do Porto Alegre silný dážď a vietor, čo zapričinilo záplavy a škody na budovách. Uruguay. Studený front spôsobil v rôznych častiach krajiny výdatné dažde a silný vietor. Argentína. Južnú časť Kordoby zasiahlo silné krupobytie. Kataklizmy narastajú a my musíme konať. Aj keď dnes už disponujeme technológiami, ktoré môžu zmierniť dôsledky klimatických zmien, stále nemáme dostatok energie na ich plné využitie. Zavedenie bezpalivových generátorov je nevyhnutným krokom k riešeniu klimatických problémov. Viac sa dozviete vo filme Bezpalivové generátory – Energia slobodnej spoločnosti.